Čavelo mamičky, čavelo ľudia. Idem dneska riešiť takú zvláštnu tému. Ako si vybrať medzi množstvom inteligentných detských hodiniek? Ja som túto tému riešila dosť a aj to vidno, hej, koľko mám smartfónov detských. To nazývam preto, lebo vlastne tieto inteligentné hodinky, ako viete, sú určené na to, že keď nechcete dieťaťu dať normálny telefón, tak aby ste s ním mohli komunikovať, aby ste vedeli, kde je podľa GPS-ky, prípadne zadať presné polohy, že a teda toto je domov, toto je to sa na väčšine dá. Takisto môžete ho odpočúvať doslova na mnohých z nich. SOS tlačidlo, keby sa mu niečo stalo, a samozrejme telefonovať s vami, s rodinou, s tým, kým mu dovolíte. Na každom je to obmedzený počet. Asi by sme prešli rovno k hodinkám. Hej, mám ich takto zoradené. Asi je to zoradené aj podľa kúpy, aj podľa... No však začneme. Začneme týmto. Možno ste sa stretli s takýmito hodinkami. Väčšinou je pri nich cenovka 21. Neviem, ako momentálne, hej, keď natáčam toto video. Tu je vlastne ukázané, že nabíjajú sa takýmto klasickým micro USB portom. Zatvoríme. Píše, že sú vodotesné, že si im môžete aj plávať. No, neviem. Neskúšala som. Microsim ide... Kde to šlo? Ja som to až tak skúšala. Toto otvoríte a vlastne tam máte mikro. Hej, tam celú baterku vlastne dáte dole. No a v tom je tá sranda, že toto, hej, toto tak. Ale sú ešte jedné typy týchto hodiniek, vyzerajú úplne rovnako. Hej, to sú ružové inak. To, že sú druhé modré a jedné sú fialové a ešte sú nejaké červené, tak to sú aj tak tie isté. A niektoré nemajú toto tak v strede, ale majú to na boku. To tlačítko. Vraj tie sú trošku, že skôr natrafíte na ten lepší typ, lebo pri týchto hodinkách poviem rovno, keď to vidíte tento obal, tak Happiness a Loves a žiadna značka, tak ja vám rovno poviem, že sú z Číny. Všetky tie hodinky sú z Číny. AliExpress. Amazon. No čiže tým pádom je vám jasné, že vlastne tento kód nejde načítať do nejakého klasického, že nájdi ma, hej, nájdi dieťa a takto, lebo píše, že takéto hodinky nie sú. Proste nie sú evidované ako hodinky. Strašne ich chvália. Chvália ich, že dokážu vlastne všetko. No, pardon. A oni aj dokážu veľa vecí. Videohovorne dokážu. Tam toto nie. Aj keď majú foťak. Môže dieťa odfotiť fotku, môže si ju odfotiť zo srandy. Kvalita je od veci, ale to je na všetkých detských. SOS tlačidlo to má, ale ako to funguje, to neviem. A mňa čo sklamalo, tak ten typ, ktorý sme my vybrali, GPS 0 bodov. Ani sa nepohlo, hej, dieťa sa pohlo, ale GPS sa nepohlo, myslím fakt ďaleko. Proste nešlo nikde, nič neukazovalo. GPS nejde. Hlasovky išli, to, že sme vlastne si posielali, že ahoj, ako sa máš a tak ďalej. Toto som počula ja ju na mobile, aj ona mňa tu. No ale, no nestačí. Ale keď sme už volali, tak ten mikrofón, ja som nepočula nič. Ja som mu nepočula, ona ma počula, ja ju nie. Takže dve vážne chyby. Hej, nešlo poriadne volať. A nešlo GPS, takže neodporúčam. A vlastne ani toto nedáte do normálneho do GPS lokátora proste detského. Na to je nejaký, jak sa volá. To je taká divná aplikácia, strašne od veci, tam nič nenastavíte. Hej, keď sa dá, tak ja vám ukážem, lebo som ich chvíľu nabíjala teraz, že ako vlastne biedne vyzerá to menu. To čo, ja som vás nabíjala. To tak vidíte, chce sa im, jak sa im chce. Jedno tu ani nie je poriadne uvedené, aj to hore je asi SOS, a to malo byť, že zapnem to. Skúsim to podržať. Tak asi vám to neukážem, aby to som nabíjala, no. Škoda reči. Ale proste fakt je to také, grafika je taká hnusná, úplne čínska. Keď sa im nechce zapnúť, tak sa proste nezapnú. No to som vravela. Vodeodolnosť je tam vraj taká, že môžete sa s tým kúpať. To som si vravela. Bože. Natáčať niečo v nočnú hodinu je celkom divoké, ale chcela som, nech mi dieťa spí, pretože
by mi do toho veľmi skakala a brala si a tak. Na kašel sa spravedlňujem, ale som po chorobe. Máme tu druhý model. Tieto už nie sú z Číny, to hovorím prvé, čo? Sú to Forever Finmi 2. To je jednotka, ale to neviem, to už je asi starý model, nevedela som ho predávať. Vyzerajú asi takto. Sú aj niečo menšie ako tam, však ako môžeme ich nechať aj vybalené všetky, aby ste si aj veľkosť porovnali. Lebo inak ako moja má dosť tenkú ruku a tak na nej vyzerajú asi skoro všetky rovnako. Ako prvé, čo ste si možno všimli na týchto Finmi, je, že nemajú kameru. Ale to nie je až taký problém, pretože tá kamera, dobre, mohla mi poslať fotku, ale tak som na nej veľmi toho nevidela. A videohovor tam nebol možný, takže tieto tu dcera používala a musím povedať, že bola som spokojná. Dobre sme sa dovolali, je tam možnosť dať 10 čísel, GPS fungovala celkom dobre. Niekedy zblbla, nebola sme boli úplne od veci a ukázalo to nejakú dedinu, ale väčšinou dobre. Taká klasika. A vedela to aj dobre ovládať. Čo, tie sú vybité? Tie by nemali byť. Aha. Tie už majú aj lepšiu tú grafiku, keď to tam vidíte. Oni sa vlastne zapnú, načítajú. Je to dobrá značka. Forever Finmi. GPS lokátor, telefóny, čo sú fakt v pohode. A teraz je, že vložte SIM kartu, lebo už tam nie je. Ale inak by sa tam... Aj tak vám vlastne ukážem. Hej, tu je čas. Celkom pekný. Toto sa nejak nedá meniť. A tu je telefón. A to keď dáte, no teraz nič. Ale inak by tam bol normálne... Môžete nastaviť aj zrušiť ciferný. Kontakty. Tie tam už nič nebudú, hej. Ale inak by si z nich mohla vybrať vlastne tých 10 a volať komu chce. Ale dosť robili to, že keď spala, tak si vytačali koho chceli. Tu je vlastne učenie, ale tam je len matematika a strašne je to rýchlo to ide. Ale tak ako moja nemá ani 5 rokov, takže o tom sa asi baviť nebudem. Včera šiel tiež dobre, posielali sme si teda žiadne fotky, ale textovky to boli fakt, že v pohode. Svietilňa tá ide parádne, teraz to nepôjde, ale tu proste to svetlo svieti slno. Tak, vidíte? Asi tak ukážka. Hej, takedy, no, neviem vždy to ovládať, to ona ešte lepšie už vedela. QR kód, z toho si načítate aplikáciu, ktorá je fakt dobrá, je priamo sa volá Forever, taký macko, a tu vidíte také, hej, taký macko. Takže vlastne taká parádna aplikácia, kde ste si všetko nastavili, aj vlastne bezpečné zóny a tie čísla, krokomera, čo som nepoužívala, tak na to neriešim. SOS, no ale to SOS sa veľmi často stlačalo, často mi chodil Aram, tak trochu je to moc vypuklé na môj vkus. A druhá vec, čo mi vadila, na čo som musela strašne dávať bacha, je, že nie sú vodeodolné. Ale nejakým zázrakom oni sa kúpali už aj v potoku, teda na ruke, keď som s tým hrala a takisto, no proste viackrát boli namočené. A jediné, čo sa stalo, že sa onosili boky a trošku horšie bolo vidno jas. Ale vždy, keď vyschli, som ich nedávala ani do ryži, ani nič. Vždy, keď vyschli, tak boli úplne v pohode a funkčné, čo týka mikrofónu všetkého. Takže za to klobúk dole. Nevodotesné hodinky, čo je veľké minus. Nájsť vodotesné hodinky je dobré, hej, ako tieto si tvrdia, že sa s nich dá plávať, ale no však, mne to vyskúšajte, ja to ani skúšať nebudem, lebo ešte možno z nich neviem niečo. Tak tieto fakt vydržali. Chvíľu nešli, potom si stlačali, čo chceli, ale ako vyschli, už boli zase top. Takže len to je to, že ako vysvetlíte dieťaťu, aj keď si umýva ruky, aj to bol problém, že sa to trošku zanieslo. Cez toto by som povedala, že išla asi voda. Inak by tomu tá voda ani nevadila. Ľahké vyberanie, SIM karta išla, ale pozor, tu nie nano išla, ale tu šla tá mini. Ale ja viem, keď to viete, tak viete aj nano trafiť ako mini, hej, nepotrebujete tam nič. Tu normálne si toto otvoríte. Keby ste chceli nejaký hĺbší návod jedných hodiniek, nechcem tu hodinové video urobiť, tak preto vlastne to skúsim nejak zrýchliť. Ale proste toto len otvoríte, tam vyberiete baterku a vložíte tú simku. Toto je veľmi podobné ako v tomto. No. Takže tu máme jedné, druhé. Forever Finmi 2. Vlastne aj tu máte, čo všetko má. Hej, fakt GPS a fakt, že dobrá. Safe, akože bezpečné zóny, áno, to nastavíte.
číslo telefónne. Áno, takisto môžete, nebudete ani o tom vedieť, ale vlastne zavoláte aj na hodinky a budete počuť, čo sa okolne deje. To keď máte strach, alebo proste chcete niekoho počúvať, neviem, a tá chat funkcia je tiež fajn. Čiže tieto za mňa super, ale nechápem, prečo nie sú vôbec vode odolné. A toto je problém nielen týchto hodiniek. A ešte, čo sa týka nabíjania, takisto sa nabíjajú mikro USB portom, čo je dobrá voľba. Lebo keď náhodou, viete, niekde stratíte nabíjačku, potom ťažko zháňate nejakú komplikovanú. Tak. Ideme na trošku vyššiu radu. Trošku dosť. Carneo Quad Kit Plus. Volajú to aj Quad Mini Plus. Neviem prečo, asi po slovensky to proste, že vraj sú to najmenšie hodinky a najviac určené pre najmenšie deti. Čo značí, že sú najľahšie ovládateľné. Však ja vám ich zapnem. Pozrite, tieto sú prakticky nové, ona ich ani nepoužívala. Vysvetlím vám, proste to súvisí s tými druhými. O tom potom, ale proste tieto sú veľmi málo používané. A takisto, na čo si dajte pozor, je parovanie. Ale pozrite, keď sa tam to pozriete, jak vám to ukázať tak pekne. Lebo fakt akože toto musím povedať, že klobúk dole. Nemá tie druhé, ktoré si zvolila. Tak, aha, to je obrázok, to som nechcela zrušiť. Hneď toto je inak celé slovenčine, je to slovenský návod, tu máte už napísané vlastne po slovensky. Že GPS lokátor. Jediné, ktoré sú také, že vyslovene, že vidíte, že aha, tak to je slovenčina. No, bodaj sa ľahko ovládajú a teraz sa sama dokefram. Ale nie, vážne. Vidno, pozrite tu. Jak to dať na to, aby to bolo vidno? To teraz to chvíľku bolo vidno. Tu sú nástroje. Strašný, tu je. Vidíte? A proste takto jednoducho, to ovládanie mi príde na tomto úplne krásne, plynulé a všetko tu máte. Máte tu, má to foťak, hej, a má to... No kvalitou to tiež nie je nič extra, ale môže vám proste posielať fotky a vy môžete posielať fotky dieťaťu. Vy vidíte, čo tam je, asi lepšie ako ja. Ale ja vám tu budem žiť nástroje, hej. V nástrojach máte svetlo takisto z boku silné. No problémo. Neviem, čo vám budem ukazovať. Joj, tak toto je mega inak. Hej, to svieti oko. Proste ale strašne pekné sú. Pekné je to menu na dizajn a ľahunké proste. Tu fotky, stopky, no dokonca stopky. Tému si môžete hociakú vybrať. Hlasitosť nastaviť, to je klasika. No ideme zase späť. A to bola nie jedna ikonka, hej. To boli nástroje. To keby som mala všetky to... No teraz vyberám tému. Ktorá vám bude teraz sedieť? Asi takáto. Dala som takú do ružova a aj tak nevidno. Ale proste... Dobre, uložiť, hotovo. Tiež nemajú SIM kartu. Takže keď stlačíte dvakrát toto, tak sa vám zase osvietí svetlo, hej. Jaj, vypni sa. Pardon, no. Hej, to týmto ruším naspäť, už viem. Takže na strojoch som bola, tu je fotoaparát, neviem, či vám ho, no to teraz asi houby uvidíte. Nájdi kamaráta. To majú Garneo. Keď si spojíte s Garneo alebo niektorými inými, ktoré to podporujú, takže pobucháte hodinky o seba, tak sa akoby skamarátia a s tým kamarátom si môžu takisto vymieňať. Myslím, že chat a neviem čo všetko aj volať. Ale vy to musíte odsúhlasiť v appke, to je dobre. Matematické hry, ale zase je to taká rýchla hra, ja neviem prečo také robia. Kroky, informácie o zariadení. Proste, ale keď vidíte fakt, že je to také krásne plynulé, telefónny zoznam, takisto 10 čísel sa do toho dá dať. Audio chat, áno, tu vlastne takisto chatujete s dieťaťom. Nájdi kamaráta. Zase? Hej, no, nástroje, dobre. Takže asi tak. Je tam to ale požehnanie, lebo keď otvoríte každú jednu, aha, teraz som nastavila takú veselú, ono, je to tak plynulé a krásne, že v tomto to akože u mňa vyhráva. Ale potom vám poviem, v čom to aj nevyhráva, hej. Hasni. Dobre.
Je to fakt, že pekné, milé na ručku, proste tieto sú úplne že nové, takže krásnučké. No ale prečo takéto hodinky? Tak sa pozerám, že ako sa nabíjajú. Neviem. No, majú tu, že USB-C. Aha, dajú sa. Oni sa dajú aj nejak tak. Neviem, čo to tu je. Nie, to asi meria. Nie, nič tam nemeria. Prepáčte. Neviem, jak sa povie. Tieto som až tak nepoužívala. Ale áno, dajú sa nabíjať. Tu je sranda, že tu si vložíte simku hneď tu. Hej, nemusíte nič otvárať. Proste si ju vložíte takto z boku. A dáte tu takto. A tu si vložíte, áno, tu si nabijete. Jednoducho, krásne, takisto super. Na toto je takisto klobúk, teda plus. Ale tá vodeodolnosť, vysvetlite mi, prečo nemá normálnu vodeodolnosť. Je tam, že IP 0, nie 0, 0,2 sa mi to len. A to bolo povedané, že to je prakticky žiadna vodeodolnosť. To je úplne, že keď tam padnú 3 kvapky, nesmie sa tomu nič stať, ale stačí to trošku špliechate a už môžete o nich prísť. Netvrdím, že to tak je, hej, tieto vydržali fakt veľa, aj doslova ponorenie do vody. Ale aj zabudli sme na ceny. Dobre, tam som vravela, že okolo 21 nové, hej. Tie čínske. Z Číny 10. Tieto tu, tam to bolo, myslím, že okolo 40. 30-40. Nie málo úplne tak, aj možno vyše 40, nejako. Tieto už našla som za ceny 60 až 80. Fakt dosť, hej, ale takisto tých funkcií majú strašne veľa. Ako takisto, čo som menovala predtým, nebudem znova hovoriť, že SOS, toto, jak sa povie. No, tuto aj je, hej. Nemá to iba obyčajné GPS, ale aj GPS a GPS. Bože, prepáčte. Odpočúvanie, elektronický plod, no, že keď prejde niečo niekde, kde nemá, tak to vám bude pípať. Keď si zloží hodinky z ruky, vám budú pípať, áno, tieto, áno. Tam tie nie napríklad. To je, keď si to nastavíte, samozrejme nemusia. Vzdialené vypnutia majú aj tie, ktoré vám budem ukazovať. No, proste. Volanie majú aj v skratenej voľbe. Toto som neskúšala, ale to musí byť tiež dobre pre tie malé deti, že to nemusia, lebo fakt, že sa doklíka do toho, tak tu len stlačí nejakú jednotku, dvojku a proste už volá, hej. Je to 10 čísel, nejaká mamka, babka, ocko, detko, hej. Nejaký kamarát. Tak akože krásnučké hodinky, ale vodeodolnosť 0 bodov a povedzte mi, ktoré dieťa si bude za každým umývaním rúk, niektoré možno musíte nutiť k umývaniu rúk, neviem, moja síce rada umýva, ale by si za každým dávala hodinky dole, tak ako Amet má, tak asi to bol dôvod, prečo som sa rozhodla pre iné a prejdeme na poďte jednu krásnotinky, ste veľmi pekné. Je to inak predávam, keby bol niekto záujem, ale fakt sú dobré, len pozor na tú vodu, no. Ale boli dokonca určené ako najlepšie hodinky. Nechápem, fakt malá vodeodolnosť, prakticky žiadna. Ako najlepšie hodinky, aké sa vyrobili pre deti. Ale myslím, že je to hlavne to jednoduchosti. Dobre, a prečo ich dávam do lesa? Som ich nechať všetky zvonku. Už tu máme takéto 3. Keď chcete vidieť veľkosť, fakt sú proste najmenšie, aj keď to takto možno tak nevidno, ale sú malinké. A najjednoduchšie určite. Ale aj tie boli dobré, akože vedela som moja úľada. 4,5 ročná, tak by som to povedala. A tu ideme k tomu, čo sa u nás najviac osvedčilo. A to sú takisto Garneo, to je vlastne tá značka, ako bola táto. Takisto Quad, Kit, ale plus 4G. Nie žiadne plus mini, plus 4G. No a to je vec, ktorá nielen mňa, ale aj dceru oslovila najviac. A nielen to 4G. Ale tieto hodinky sú vodeodolné, majú IPS 67. Čo ale tiež vraveli, že vlastne, no tu je čas.
Hej, ja o takomto čase to natáčam. Ale už nie sú také jednoduché, hej. Toto zase je vec. No veď, poďte. Vidíte, už je tu štvor. Ty vole, hej, zrkadlové videnie. Už je to tu štvorto. A keď dám jednotkovú, tak sa to tak smiešne, proste nie je to také plynulé ako tam. Ale akože samozrejme rýchlosť je dobrá. QR kód na apku. Inak tie Garneo majú tiež super apky a tá, ktorá je tu daná, je zaujímavá, že nie je tá, ktorá sa volá zrovna Garneo Quad, ale už chápem prečo, lebo funguje lepšie. Takže používajte tú, ktorá je daná na aplikáciu. A ukážem vám srandu, hej, ale to pochopíte tým, že síce má IPS 67, ale to tiež neznamená, že by to vydržalo nejaké ponorenie. To je len voči ošpliechaniu a nejakému jemnému daždiku. No ja potrebujem vode odolné vyslovene. A fakt, okrem tých čínskych, niektorí to sú dosť mohutné, hej, sa na žiadnych nepíše, že by mali normálnu vodeodolnosť, že by v nich mohlo dieťa plávať, alebo proste minimálne si umyť tie ruky tak, že ich proste zavodní. Ale držia, pretože ja som to robila tak. Dala som tu izolepu na tie... jak by som to povedala, tam boli také medzi, proste, kde by sa mohla dostať voda, asi tak stručne to poviem. A takisto toto tu, ale to už ja som také kúpila, že je to také. A pod to som vlastne, tam ide simka, to som vlastne, toto trebalo až odšrubovať, to také najdôležitejšie v úvozovkách. Nie je to zložité, dávajú k tomu šrubovák. Vlastne dala som simku a dala som ešte izolepu a na to proste som to dala toto. Aby to čo najviac vydržalo, tak uvidíme. Dcera veľmi spokojná, ale učí sa s tým robiť. Tunak môžete dať že až 100 čísel, hej. No a nie dám 100 čísel, ktorých môže volať. A vraj sa dajú nastaviť aj fotky, lebo ona nevie, komu volá, keďže nevie štvoročná čítať. Tuto je normálne, že si to môžete zadať číslo, aké chcete, to sa dá vypnúť. Ukážem vám výčet. Normálne, hej, pošlem fotku, napríklad mi poslala fotku, nechcem vám ukázať fotku dcery, ale proste, máte to vidno, hej. Ja ťa ľúbim najviac na svete. A takisto si posielate, hej, aj ona môžete, len podrží a už môže hovoriť, čo chce. Bum, mizlo to, ale ja som to poslala, myslím, hej. A už môže hovoriť, čo chce. Len na to klikne. Len to klikanie... Dobre, mám malé prsty. A už môže hovoriť, čo chce. A takisto ja môžem odfotiť. Ale tá kvalita fotiek nie je na žiadnych hodinkách. Na týchto je lepšia. Žiaľ, musím povedať, že je lepšia ako na týchto. Neviem prečo, pritom ten objektív je celkom dobrý, ale... sa mi tak zdá, no. Ale tiež nie je nič extra. Proste má žiadnych. Aj na týchto bolo rovnako. To zase tu nemôžete čakať neviem aký foťak. Hej, ja vám to ukážem kľudne. Nejdem sa ja fotiť, ale len počo odfotím ruku. Ja sa nehýbem, hej. No, teraz som mala problém sa trafiť napríklad aj toto, hej. Fakt sa musí trafiť do tej fajky a to je trošku ťažšie. Ale to vám hovorím inak na tie najlepšie hodinky, tie najhoršie veci. Ale počkajte, hej, zobrazím tú fotku, kliknem na ňu. Vidíte, proste je taká šumená a tak, ale netvrdím, že je úplne zlá. Vidíte, čo máte vidieť. No a toto ako jediné hodinky, teraz idem k tomu plusu, majú videohovor. Surovo, ale môžete volať len s tým, kto má apku. Komu vlastne potvrdíte hodinky na apke. A ja som vlastne administrátor ako mama, inak s tým pôjdeš pozor, keď kupujete z druhej ruky, viete, sú kúpané z druhej ruky, vysvetlím vám prečo, dajte si pozor, aby boli odparované. To už povedzte priamo, keď idete kupovať. Sú odparované, skúste ich naparovať na nejaký, keď seriózne vám chcú predať. Vlastne najlepšie je už Vinted a takéto veci, kde si to potom môžete vyskúšať, že naozaj sú odparované, keď to idete neosobne brať. Keď osobne, tak neviem, či by aj tak čakal, že si to budete parovať, ale malo by, no. A vlastne, lebo keď sú zaparované a ten daný človek už není k mani, ak sa povie, tak sú vám na nič. Normálne niektoré, keď sa človek veľmi s tým pobavre, možno, že vraj by nejak to aj odparoval, ale veľmi ťažko.
Ja som taký problém mala, ale všetko sa to dalo dokopy, lebo to bol fakt, že vintage a keď chcela, tak musela. Takže mi to odparovala a už som ja administrator a môžem pridať napríklad, ja neviem, i starú mamu a môže aj ona s ňou robiť potom videočie, takže vidí sa ona tu malička, hej, napríklad dcera a ja sa vidím, teda mňa vidí veľkú. A naopak ja v mobile, akože super vec. Neviem, koľko zatiaľ žere data, ale celkom ten kedy drží, takže to nebude až také strašné. A tu je ešte taká sranda, preto sa to volá 4G. Vy tu surovo môžete nastaviť Wi-Fi. Nielen Wi-Fi. Toto sú ako v tom mega hodinky. No tie sme, pozme. No tu máte, vidíte, videohovor, keď to vidíte. Mobilné siete, proste. No tu si môžete posielať, vraj si môžete posielať aj videá. To som ešte neskúšala, ale určite to bude asi možné, keď je fotky obojsmerne. A takisto priatelia, to je ako s tým, že si ťuknete s hodinkami, hej, to som vravela. Proste, hej, v týchto nastaveniach, a tu vidíte mobilné siete, Wi-Fi. Normálne vy si to nastavíte na Wi-Fi a hodinky fungujú cez Wi-Fi, pričom vy nemusíte ničiť dáta. Takže obrovské plus, pretože na tom ušetríte, ako, keď tieto sú fakt, že super, ale už si tam žiadne proste Wi-Fi nemáte, ani 4G, 4G asi, hej, neviem koľko G, to je jedno. Ale proste tu si nastavíte také veci, že ako koniec, hej. A na internete sú návody, keby vám niečo nešlo. Reštartovať, no, pamäťové nástroje, hej, kebyže si chcete zrušiť, proste Bluetooth dokonca tu je. Tu si môžete fakt, že poukladať veľa fotiek a tých 100 kontaktov bez srandy. Toto má aj dosť veľkú pamäť, neviem teraz ako sa vypovedať, ale má. A proste tieto dcera používa a je fakt spokojná, ale učí sa klikať, toto nejde to všetko hneď, hej. Nie je to tak ľahké, ale všetko ide parádne. Ale sú dosť masívne, lebo keď sa pozriete, to tak ja takú srandu vám ukážem. Hej, že ako moje Samsung Fit. A tieto, a to má strašne malú ruku, hej. Ja akože tiež nemám hrubé tieto. To ich mám vlastne geneticky užšie kosti dole. Ale je to veľké na ruku, ale nosí to, je to v pohode. Predtým nosila tieto, lebo tieto používala. Takže teraz si všetky takto zhrnieme. Hej, tu mám foťak v rohu, aby ste videli. Ideme od ktorých. No a hej, jednu vec vám poviem, hej, ešte pri tých cenách. Posledný raz to takto nejako zopakujem, že tieto nezožeriete. Ale keď chcete nové, tak dajme tomu za 20, hej, tieto zoženiete. Alebo takéto typy. Tieto za nejakých 40, 50, no tak. Tieto 60 až 80. A tieto, no, a preto som ich samozrejme kupovala z ruky, pretože 100 až 120. Reálne sú to 100 eurové hodinky. Preto majú toľko, proste fakt majú po 1 500 000 funkcií. Som ani si všetky nevymenovala. Ak by ste úplne niečo konkrétne chceli, tak mi napíšte. No ako je to taká klasika, čo tu píše, čo písalo aj tam, okrem toho, že toto má tiež a GPS, ale má to aj lokalizátor a 4G videohovor, hej. Tiež odpočúvanie a nielen odpočúvanie. Vy na diaľku môžete v týchto hodinkách, ale to asi aj v týchto, odfotiť fotku. Normálne, že nevie dieťa, že vlastne fotíte, kde je, len to tam väčšinou ani moc nevidno, že kde je, ale záleží na tom, ako to nastaví. Keď stále dávate tie fotky, tak niečo uvidíte určite. Z toho vybavíte, kde asi tak môže byť. Ja by som povedala, síce ja to dávam 4-ročný, ale tieto sú fakt hodné. Ja som to videla na 8-ročnej a fakt to dobre využívala, fakt sú hodné. Aj do školy dajú sa nastaviť, že v škole proste ticho, hej, režimy odkedy dokedy, tak vôbec nebudú rušiť. To sa dá nastaviť aj na týchto. Na týchto asi nie, už teraz neviem. Alebo hej, neviem. A tieto, no o tom aj nebudem teda polemizovať, lebo škoda, že vám nemôžem ukázať, lebo na tých všetkých bol pekný ciferník a tento sa mi nechce ani zapnúť. Inak ale majú tu tiež od nova ešte fóliu, ak to vidíte. To majú vlastne aj tieto, pretože ja som využívala. Ale ak sa veľkosne pozrite, tak vlastne to sú úplne najväčšie, to sú také hovadá.
akože hovada, aj hovada. Nie sú najväčšie. Ja to musím takto. To je zhruba niečo veľmi, no našte rovno. Veľmi výzorovo podobné, ale cenovo úplne niekde inde. A viete, tie sú aj ošúchané proste, ja som za nich dal 20, akože ani nie, hej, aj s poštou. Ale proste vedela som, že ich chcem. A takisto tá apka, proste tam je Setracker 2, tá je úplne super. No a jediné, čo zase majú, tieto hodinky sa nabíjajú, takže si to dáte do portov. A toto je trošku, že keď stratím nabíjačku, tak musím sohnať proste za nie je taký lacný peniaz ako USB mini, čo nájdete v každej domácnosti. Takže tým by sa moja huba pomaly zatvorila. Je tak smiešne sloky hodiniek tu. Takže neviem, koľko chcete investovať do hodiniek a či vám ide o to, aby boli nové a fakt pozor na to párovanie, ak idete z ruky. Ale dá sa to, len choďte cez niečo overené alebo proste osobne si to nainštalujte. No do týchto símku, no ale keď vám to bude predávať s obalom, lebo keby takto bez obalu alebo bez nabíjačky, tak to neberte, hej, kde zohnáte takú nabíjačku, ťažko. Tie by sa dali, ale no tu nemusíte vlastne nič šrubovať, ale preto nie sú vodeodolné. Tak to by mali byť. Keď chcete niečo nové a lacnejšie, tak tieto, ale tu vodeodolnosť pozor, tieto vydržia, ale nie každý model musí vydržať. Môžete risknúť aj tieto, nevravím, že nie. Poznám ľudí, ktorí vravia, že sú v pohode, že proste na nich fungujú, ale tá apka aj to všetko je proste trošku, no ale dajme tomu, hej, niekomu to stačí, no ale proste toto sú akože wow favority. A určite sa dajú meniť aj tie náramky, len ja som, no čo budem meniť. No. Takže v prípade nejakých otázok píšte pod video, budem rada za like a za odber, keďže sa venujem rôznym témam. Toto je téma taká detská aj týmto, takže vlastne môžete si napísať o niečo, čo vás tak zaujíma. Ja všeličo som už riešila aj riešiť budem, pretože za chvíľu budem mať predškoláčku a teda. No. A niečo aj o výchove, akože lebo veľa ľudí najprv sa mi smialo, že rešpektujúca výchova ako tak rešpektujúca je proste nie, že radšej dať po ryti, ale definitívny výsledok mám, myslím, že lepší, takže kľudne o čomkoľvek, téma otvorená. Čaute. Dík za zhliadnutie. Verím, že som vám pomohla. Pre mňa toto bola ťažká dilema, ako vidíte, ale našla som favorita. A ešte, aby som nebola pri niektorých značkách, to mám dvakrát Garneo. Strašne som rozmýšľala nad, no teraz si spomenúť o takejto nočnej hodine, polnočnej. Jeminenku. Oni sa volali, no ja si na to musím teraz spomenúť, ja ju si nespomeniem. Skoro som ich kúpila a tie boli cenovo, akože mne pripomínali dosť tieto a cenovo boli, lebo mali aj video hovora tak, cenovo boli dosť dobré na tom. Ako lepšie. TLC a niečo family. No chcete TLC a detské hodinky, určite by sa vám niečo také z family ukázalo. A tieto som neskúšala, tie by ma zaujímali. Môžete mi napísať aj o iných hodinkách, ktoré ste skúšali a ktoré sú fakt vodeodolné. Rada sa priučím, pretože ja som zatiaľ skúsila tie zo 4. Chcela som byť tohto, ale časom maybe, hej. takže už naozaj dobrú noc, hasta la vista.